Ako zatiaľ vyzerajú naše tradičné raňajky v azijskej kuchyni. Tým, že nám je zle od žalúdka, tak musíme jesť vajcia na tvrdo a piť čierny čaj. 18. deň a boli sme práve na raňajkách. No, dopadlo tak všelijak. Celkom najdený, ale nie je to žiaden luxus. Mali sme, že vajíčka na tvrdo. Luka si len jedno. A ako... Šetrne, jedno vajíčko a s hladom. A ty si zavalašil veľa. Ja som dal 6 vajec, som ich fajne posolil. A uvidíme, snáď bude dobre. A bol som sa potom pýtať taxikárov, typkov, čo proste stoja pri maršrutkách, že či idú do tých našich miest tam do hôr. A že maršrutka tam nejde, iba taxík. A taxík povedali tam také ceny. Aké, že 150 €, 200 €. Hej, $180. Tak to máme v keli. A preto radšej teraz ideme na koniec mesta a potom chceme zobrať stopa a budeme stopovať ľudí. Máme aj dokonca zmenené malé peniaze. Že už môžeme platiť. Len jediné, čo sa bojím, že oni budú tiež pýtať toľko. Budú pýtať veľa, ale tak predsa majú to po ceste, to sú domáci. Nemuseli by extrémne, uvidíme. Máme dobré aj zlé správy. Začnem dobrými správami. Stretneme sa s kamarátom v Uzbekistane, čiže náš tretí člen zájazdu Jakub Frič sa rozhodol, že ide do Uzbekistanu a dokonca sme schopní sa zladiť. Čiže dneska je 23. My sme práve sme v Balikči a 26. máme opúšťať Taškent, čo je mesto v Uzbekistane, čo je hlavné mesto, áno, Taškent, spolu s Jakubom. Čiže to je dobrá správa, že dáme takýto spoločný trip po Uzbekistane. Máme tam naplánované nejaké super zastávky, takže Uzbekistan pozrieme lepšie, ako sme my dvaja plánovali. A tá zlá správa, alebo horšia je, že musíme urýchlene opustiť teraz Kyrgyzsko. Presne kvôli tomu, že nás tlačia termíny, posunuli sme aj na vševu Turkmenska. A teda teraz sa chystáme stopovať z Balikči smer Jalalabad, čo je hraničné mesto pri Uzbekistane. To je od nás 450 km cez hory. A musíme 450 km cez hory prejsť za také 2 dní. Deň a pol by bol ideálny, lebo ešte ten Taškent je chvíľu cesty. Chceme stopovať, keďže taxíky sú drahé. Smutné je, že nestíhame prejsť okolo jazera, čo sme chceli. Pozrieť nejaké sokoly, dať si miestne jedlo. To miestne jedlo by ani veľmi nevyšlo, lebo máme pokrútené čreva. Hej, 4. deň či 3. deň sme tu a už proste sme dodžubaní. Ak ťa tieto videá bavia, tak nás určite sleduj a celé časti nájdeš na našom YouTube.